Dohoda platí, že teda neodchádzajú z vášho poslaneckého klubu, hoci pani Zmajkovičová si myslí, že ste tým porušili poslanecký sľub. Áno, áno, to čakal som túto otázku, tak doniesol som takúto vec z roku 2002, keby ste to mali na chvíľočku na kameru. A tu je dole napísané v tej dolnej časti, v prípade, že poslanec Národnej rady zvolenej v septembrových voľbách 2002 za stranu Smer opustí poslanecký klub, že vráti mandát. Tu je napísané presne to, čo dobre, sme my dohodli. Dobre, nemusíte to až takto úplne pani Zmajkovičová má citovať, čiže zrejme krátku pamäť. Neviem, čo ju to napadlo zrazu toto vyťahovať, ale asi jej pamäť neslúži, lebo spravila presne to isté pred 8 rokmi a možno, že to je odpoveď na otázku, prečo už nerobí čašničku, ale poslankyňu, že tam potrebuje pamäť, tu je stačí poslúchať veľkého šéfa.